No ako si sa mal? Bol si celý deň s babkou? Kto koho počúval, ty alebo ona teba? Opýtaj sa ho, čo mi dnes povedal. Čo ti povedal? No, to nech ti povie on sám. Povedz, baba. Naozaj to povedal? 2-krát. Naozaj si to povedal? Ty si taký veľký chlapec. No, ale ako si sa muž nechce? Samozrejme, že sa mu nechce. Čo je cvičená opica v cirkuse? Povedz, že mu bude chcieť. Tak ja kamerujem celku. Bola som s Igorom. To naozaj. Aké milé. Mohla stať aj dlhšie. Mami. Kamerujem. Ja som vedela, že ti nájdem toho pravého. Veď sme si ešte nedali ani pusu. No tak to švihaj, moja zlatá. Na čo čakáš? Čo si v 18. storočí? A mi posunul. 18. storočie. Mi posunulo to ten, jak to volá, ruka. Hej, dobre, Ja viem. ruka. Kedy teba toto prejde? Sa to už blíži. Konečne. Super. A Zúza bude s Michalom. Potrebuješ ma.